A to vám, vám džube? Však ja nejdem piknikovať, jak dajaký medveď jogi. Ja utekam na Ukrajinu. Mali ste mi priniesť peniažia a nie konzervy. Počkaj, ja som myslel, že sa to zrušilo, keď tvojho tatka pustili. Ale s tatkom to nemá nič spoločné. Ja utekam sám. Prečo? Ja aj zdraž pred tými deckami, čo to byli. No a veľmi vtipné. Ja myslíš, že to video? Jaké video? To bola videomontáž. Nie, ja utekam za to na Ukrajinu, že som zrobil Viki decko. Svetecko? Ale vieš, že sa to nedá len tak zrobiť, že na ňu myslíš pri ručných prácach? Ale ja som s ňou fakt spál a ona fakt čaká. Decko, prisahám. Aha. A ona o tom vie? Jasné, že o tom vie, však mi to sama povedala, ty blbec. Toto, keď sa dosť na drahoš, však on ma zabije. Počkaj, to myslíš vážne teraz? No však a prečo by som utekal na Ukrajinu, ty dilino? No počuj, Sergej, a koľkokrát si s ňou? Raz. Potom už nechcela. Čo? Raz a hneď si zamiesil? Čo vám poviem, som dajaký bujak, ne? Počúvaj, a nemôže to byť Daliborové. Vieš, no spravili decko, potom zduchol. No a Viki teraz hľadá náhradného tatka.